Teším sa, že pečieme veľmi kvalitný chleba. Vítajte, milí diváci, ďalšieho dielu z vynikajúcej hry The Wandering Village. Budeme pokračovať ďalej. No a premýšľal som, že by sme postavili jeden tento food stand, napríklad sem, pretože ľudia to majú celkom ďaleko odtiaľto až sem, takže by sa mohli najesť teoreticky priamo tu, čo si myslím, že je dobrý nápad. Potom by som určite urobil ešte ďalšiu túto Airwell. Podľa mňa ich máme stále málo. Nedostatočné množstvá, milí diváci. Budeme potrebovať minimálne ešte jednu. Ale neviem, kde ju postavím, aby to bolo akože také reprezentatívne. Postavíme ju asi sem. A potom by som dal stavať ešte aj jeden domček. Napríklad by sme ho mohli postaviť teoreticky sem. A môžeme to pustiť, pretože toho stávame naozaj veľa. Medzi tým sa náš krásny onbutunak krmí na nejakom spote, kde sa mohol najesť. Vidíte, že sa najedol na maximálny prevodový stupeň. To hovorím, ako keby to bolo nejaké auto, ale on teoreticky auto je. Kam pošleme ľudí scavengeovať? Pošleme ich do Ruined Settlement a pošleme ich na drevo. Takom premýšľam, že na čo mi vlastne je sawmill. Pretože drevo aj tak všade scavengeujem. Takže na čo mi vlastne ten sawmill je? To je dobrá otázka. V každom prípade mali by sme získať nejakým spôsobom viacej wooden plankov. Tým začíname mať nedostatok. Že by som sem šupol, by som sem troch ľudí, nech pracujú. A jedného možno tohto stonecuttera. Pretože musíme začať vyrábať, milí diváci. Je to pre nás naozaj veľmi dôležitá vec. No a čo bakery? Bakery už funguje? Už máme nejaký chlebíček? Počkej, to nie je bakery. Ty si bakery. Už máme jeden chlebíček, fajnovo. Ešte stále máme dosť veľa obilia. Tu sa nám to teda melie. Jeden človek to melie. To určite tam má nejaké koleso a tým hýbe. Pretože vidíš tu nejakú rieku, ktorá by pohybovala tým mlynom. No síce to môže byť veterný mlyn. To je pravda. To je pravda. No a čo je toto teraz? Storage full? Jaký storage full, kámo? To by sme museli mať aj tu storage full. No moment, to je za to, že to tam nikto neprenesie, pravdepodobne. No nič, musíme to asi zmeniť takto. Jak to môžete dopustiť, aby tu bol storage full? Potom nám bude chýbať voda, pretože ja presne neviem, do jakej oblasti ideme. My ideme do nejakej rúžovej oblasti. Ja neviem, čo sa v rúžových oblastiach vôbec robí. Či dáme zima, teplo. Nemám ani potuchy teraz. Takže... Nie. Okej. To už preháňam možno trocha. Beat. My máme celkom dosť veľké zásoby toho beat súpu. Pozri na to, 53. Oni samozrejme teraz budú jedávať aj chleba, takže... No a vyrábame tú medicínu budeme rozhodne veľa potrebovať, veľa. Jej veľa, ale... Ako nepáči sa mi to nejako extra, že... Možno keď postavíme toto, tak oni nebudú chodiť sa ďaleko na jesť, pretože oni to tu nestia ani vysadiť, ani pozbierať, ani nič s tým urobiť. Možno by sme tam mali pridať kompost. A sme v tom ružovom a v ružovom je zima, milí diváci. V ružovom je zima a teraz otázka znie. Byť sa tu rozhodne dobre nepestuje. Ani wet. Ani tomato. Ani kaktus. Ani korn. Tak čo sa tu akože má pestovať? Okay, to znamená, že tento byť teoreticky akože rastie, ale nie dobre. Jo, chápem to. Je v žltej zóne, to znamená, že teoreticky vyrastie, ale nevyrastie nejako veľa sneho. Ale aj teoreticky wait, dokáže rásť. Keď necháme si zatiaľ ten beat. No zaujímavé, že keď toto budeme mať full, či sa to aj nosí sem. Nenosí sa to sem, ja to tu nie... A je to tu. Aha, my to tu už máme celkom plné. Teoreticky budeme potrebovať warehouse. Ten náhodou nemáme k dispozícii, aby sme ho postavili. Kompostovisko. A vôbec sme ho nevyskúmali možno. Jo, ten sme ešte nevyskúmali. Tak to som akože
Normálne, že Batman, milí diváci. Vy ste verili tomu, že som Batman? Máme dokonca 3 knowledge. Mother trees without damaging them, the more and more trees surrounding the building, the more efficient it is. Tree nursery, okay. Producing stone by mining boulders on Onbu back. Kámo, to moc nechceme. To je laboratórium. Medicína. Pomocou tohto mi vôbec nebude on mu veriť, takže to sa mi moc nechce. My ho môžeme krmiť aj nejako, že mu dáme nejakú jak injekciu, že nakrm sa, kámo. To znie dobre. Toto znie ako sme ho mali niečím nadopovať. Use to inject ombu with various substances. Jaké substancie my budeme pichať do tela? To znie trocha zvláštne, ale dobre. Toto mi prípada, aké by toto nikto nezbiera. Aké by tu ani nikto nepracuje, proste oni tu chodia hore dole, tu nakto majú... Tu nakto dokonca prestáva rásť, chápeš? Zbierajú to tu, zbierajú a nič sa nedeje. Dobre, research building, ďalšiu nechcem. Už ste to odniesli, tú vodu? Voda sa zbiera aj teraz, takže vody budeme mať naozaj dosť. Ešte tento food stánu, keby sa nám podarí spraviť. Začneme byť na to celkom dobre, čo sa týka jedla. No neviem, kam budeme potom dávať. Musíme to zrýchliť možno. Mierne, na 4. A... pošleme nejakých ľudí niekam. Asi do lesa. No tak máme aj šrajnu, tam určite tiež pôjdeme. Myslím si, že sme na tom veľmi dobre, hlavne čo sa týka jedla a podobne. Ešte sme postavili aj jeden domček, takže... ja by som 2 domčeky zbúral. Je to základné, aby ľudia bývali v čo najlepších domčekoch, samozrejme. A scavenging party return then brought back 25 chleba? Kamo, na čo mi je chleba? Chlebom mám dosť. Čistý vzduch je tu. Počkaj, on bude veľmi poizonnutý, to by sme mali s tým niečo urobiť. Čak zomrie Onbu, ináč čo sa potom stane? Dobre, čiže researching by sme sa mali sústrediť na niečo... čo mu dokáže pomôcť... Počkaj, otázka znie, čo mu dokáže pomôcť. My máme... cancel? My máme tu nejak toho doktora. Ja to enablnem. A potrebujeme 2 ľudí, čo by tam pracovali. No len kto tam pracovať bude, to je dobrá otázka. Je full staff required, okej. Máme celkom problém stále s tým nedostatkom tých ľudí. Takže už to nie je taký výrazný problém. Že my sme dali jedného tohto dole. Ja fakt potrebujem nejakých ďalších, ešte aspoň 2 ľudí. A budem úplne v klídečku potom. Ja si myslím, že môžeme momentálne znížiť produkciu tunak po farmách. Aspoň na určitú dobu, pretože máme 100 bytu, 61 berries. Ja, vy tu zbierate stále berries, chlapci moji. Tak to znížime úplne. Tých berries máme dosť, necháme tu robiť aj... berry mysli z tých berries. Nech sa to tu troška diverzifikuje, pretože... my robíme toto. A robíme takisto aj bakery chleba. Takže my máme úplne diverzifikované zásoby jedál. Takže... čo vlastne potrebuje ten doktor, aby mohol niečo spraviť? My potrebujeme Onbuovi... proste musíme ho vyliečiť. Je na tom veľmi zle psychicky. Teda... je troška aj unavený. Ježišky, ty moje maličky, si si slaškal. No tak to je super. Jaký je zlatý, že?
Pozrite sa, tu mám také dva pekné pichliačiky. To je super. Milí diváci, on bu do každej rodiny. Žiadne také, že mačky, psi, ale proste toto. Také zlatučky, jajajaj. OK, no. Čiže sme zapli teraz toho onbu doktora. A to hovorí, že to je jasné. Antidote. Že on má aj healthy a on má aj poison level. Tak potrebujeme 10 na antidote. To by som mu rozhodne dal, pretože má 54. Nechceli by sme, aby sa mu niečo stalo, samozrejme. Toto je zvláštna táto cesta, ktorá nikam nevedie. Á, máme už hotový ten stánok. Tu pracuje dokonca jeden človek, dobre teda. Niekto mu tam bude nosiť jedlo. A už to má byť, súb. Vidíte, že oni teraz budú lepšie tu tak pracovať, pretože nebudú musieť ďaleko chodiť. To je fantastické, milí diváci. Pretože odtiaľ to proste nemusia ísť až sem. Ale podľa mňa toto, čo je tuto, akože tento okruh, neviem, či by sme mali mať ešte jedno tu niekde. No akože tu na to nosiť nebudem, že jeden človek by pracoval pre jedného. Čo to tu lamentujú toľky? Ja tomu nerozumiem, koľko ich tu je. Ideálne by bolo, keby tu nejako viac ľudí pracuje. Možno by som tam mal dať troška kompostu. Máme 13, takže môžeme použiť ten antidote. 54% na toto by malo dať 20% dole. Počkaj, možno ono to má nejakú interakciu? Má? Ha, preparing. Pozrite na to. Čo mu to akože do úst pôjde? Papkaj. To je všetko? Neviem, či mu to zhodili do úst niečo, alebo čo sa teraz stalo, ale... Dobre teda. Určite mu chcem dať ešte jedno, aby bol takmer na nule. Máme aj jedlo. Ale relatívne teraz najedený, pretože... Ja sa tohto bojím celkom, kámo. Neviem, akou rýchlosťou sa to hýbe. To sa jak keby vôbec nehýbe. To ti vytvára tú nebezpečnú vecičku, kámo. Fú, to nie je dobré. Ono sa to práve že hýbe tak, že to teraz bude tam, keď pôjdeme my tadiaľ. Takže sa musíme na to pripraviť. Zrušte kompostoviská. Máme koľko tu toho? Toto musíme vymazať. Zablednúť ten kompost heap. A... Neviem, či to môžeme nejako dať inú prioritu. Ja sa toho bojím. No to bude presne tam, keď pôjdeme okolo. Tedy sme mali zrýchliť pred chvíľou. Skúsime teraz zrýchliť? Možno to stihne ten onbu. No, nie som si tým istý, či to stihne. Akože teraz uteká na 100%. Že by sme to úspešne prešli? To je čo? Poison Forest. Podľa mňa sa nám to podarilo prejsť. Skontrolujem to tu všetko, že či nemáme nejakú otravu niekde, ale zdá sa, že nie.
Nice. A teraz by som išiel doprava asi. Lebo tu je nejaký veľmi studený vzduch. Pošleme nejakých ľudí do settlementu, možno nájdeme nejakých nových členov našej. A tu ešte aj šrajna, tam pošleme tiež ľudí. Dobre, my chceme ísť Gold South. On doesn't trust your commands. A možno pôjde doprava sám od seba, uvidíme. Sledujte ho, sledujte ho! Poď prosím doprava! No super, že nejdeš. Ideš, nice. Neverím mojim príkazom, ale aj tak ich rešpektuje. To je super. To som veľmi rád, že to takto je. Môžeme ešte šupnúť mu jednu, ďalší antidót. A následne, počkaj, on je strašne ospalý z niečoho. Asi z toho, že sme ho nechali utekať, si myslím ja. Tu je čo? Tu je nejaká oáza, tam by mohla byť voda. Akože ale zásob vody máme koľko? A zásob vody máme extrémne veľa. My môžeme postaviť ešte ten jeden water tank. My sme nedali nič vyskúmavať, kámo. My sme nedali absolútne nič vyskúmavať. Oh my god. Toto vôbec nechcem. Dávať vyskúmavať. Co je nejaké železo dokonca toto? Kotič. Chceme dať aj toto ešte kvalitnejšie bývanie? Abo warehouse? Za toto asi nebudem mať rád. Mne sa nepáčia veci, za čo nás má menej rád. Ale tu je železná furnejska. Tu určite chceme. Tam musíme ísť na query najprv. OK. Bez warehouse chvíľku vydržíme snáď. Dobre, on pôjde spať. Ešte nebude spať na úplne zlom mieste. Všetci je tu zima. Ale jedla máme dosť. 221 bytu, kámo. To už začína byť také, že normálne vypneme tieto... Všetky tri veci. Všetky tri... farmy vypneme. Však to máme úplnú zásobu. Premýšľam, čo ďalej robiť. Ten warehouse by sa nám tiež hodil. Jedna scavenging party sa asi vrátila, tak ostatných pošleme do oázy, že by... Ešte pošleme ich do query radšej. Tieto query sú tak blízko, že oni sú skoro hneď naspäť. Tí ľudia, čo sme ich tam poslali, myslím samozrejme. Dobre, čiže Wooden Plankov 22, Stone Slabov troška menej. Dáme sem nejakých ľudí, nech pracujú na kameni. They brought back 15 stones. OK, hovorím, že to je rýchlo. Pošleme ešte aj sem. Keď to tak rýchlo je, tak prečo to nevyužiť? Zaujímavé, začíname mať dosť ľudí, pretože máme aj nejakých idle. To sa nám moc často v minulosti nestávalo, milí diváci. Len už nemáme ľudí, ktorí by mohli robiť chleba. Takže ja by som možno dal vysádať veď. Ó, tu dokonca spotrebováme menej vody. Fajn. Zmeníme stratégiu, budeme troška pestovať aj toto. Pretože tohto máme 241. A potom ten windmill vôbec nepracuje. Lebo nemusí pracovať, hej? On búčik sa nám už za chvíľku vyspínká fajnovo. A ja som zvedavý, či nám prídu ešte nejakí ďalší ľudia. Čo my máme troch idle. To znamená, že my musíme urobiť takú vec, že... dáme sem. Počkaj, toto zmeníme na carriers, pretože teraz... je to celkom okej. Okay. Čo? Harvest Festival. Nemôžeme im pomôcť, pretože čo? Nepomôžeme im teda, no.
Nechce sa mi, neviem, čo by to spravilo. Akože, mohol som vyskúšať pomôcť radšej, ale... Kto sa tomu rozumie? Jedno jedlo... Môžeme na niekoho aj pracovať do Onbu Kitchen. Nebude to vôbec vadiť. Zatiaľ spokojnosť, milí diváci. Neviem, ako vy ste spokojní s touto sériou, ale... The Wandering Village je veľmi dobrá hra, musím povedať. Papkajte všetci pekne. Veľmi napaditá. To je na tej hre to najlepšie, že to je dobrý nápad, čo mali tí vývojári. Myslím si, že predali aj 100 000 kusov a možno, že už aj o niečo viac. Dobre, milí diváci, dôvodom sa vám ďalší diel z tejto vynikajúcej hry, ktorá sa volá The Wandering Village, páčil. Ďakujem veľmi pekne za vašu pozornosť.